V priestoroch spoločenskej sály základnej umeleckej školy v Brezovej pod Bradlom vystavovali práce novej učiteľky výtvarnej tvorby Oksany Pali. Diela sú výberom z ilustrácií k dvom detským knihám od spisovateľky Veroniky Šikulovej Pozor, bodkovaný pes a Zelená pošta od vydavateľstva Slovart. Na výstave mali deti, ale aj dospelí možnosť nazrieť do tvorby ilustrátora a zoznámiť sa s tým, ako vzniká knižka, teda jej jedna časť, tá ilustrovaná, ktorá dotvára príbeh knihy. Pani učiteľka s Uškarom na spoločnom stretnutí porozprávala, ako vznikali návrhy ilustrácií, aké podmienky k ilustráciám malo samotné vydavateľstvo kníh a spisovateľka. Predstavila deťom príbeh o psovi Dunčovi v knihe Pozor, bodkovaný pes a príbeh o symbióze dvoch malých chlapcov z druhej knihy Zelená pošta. Priblížila, ako ju pri tvorbe inšpirovali vlastné zážitky so svojimi domácimi zvieracími maznáčikmi, ukázala našim výtvarníkom aj svoje pracovné návrhy konkrétnych ilustrácií, to, ako prišla na nápad spájania klasickej kresby ceruzkou s digitálnou technikou použitím kolážovej formy. Zdôverila sa deťom, že ponorenie sa do príbehov kníh a možnosť ukázať svoje dojmy prostredníctvom samotných ilustrácií bolo pre ňu obrovskou zábavou a dobrodružstvom. Touto výstavou chcela pani učiteľka Oksana Pali svojim brezovským žiakom priblížiť a ukázať aj časť jej vlastnej tvorby a takým ponúknuť tvorivú výtvarnú inšpiráciu. Pre milovníkov výtvarného umenia máme dobrú správu. Táto výstava pani učiteľky Oksany Pali nebola v priestoroch Brezovskej Zušky určite poslednou.